Ľudia, ktorých dávam dole, sú svine. Mám svoje pravidlá. Nikomu never. Sylvester Stallone. Si Poliš však. Spolupracujeme. Môžeme si pomôcť. Je to už dávno, čo som si udrel do fízla. Zabudne na predsudky. Urob, čo musíš urobiť, a ja sa o to postaram po svojom. Lebo myslí na pomstu. Keď dopijem tento drink, skončím to aj s tebou. Nemôžeš len tak zabiť človeka! Práve sa stalo. Bez súcitu. V piatok o 20:25 na Pluske. Yeah!